pokračujte. Myslím, že tak uvidíme výsledek s Anžu. 5 zápasov z 10, polovina zápasov bolo v 5. svetu, takže už tesnejší po polovine ide. Takže s takovýmto výsledkom môžeme dobře žiť. Ja si verím, že áno, pokiaľ ste tu, zatlieskajme ešte raz. Super, odkiaľte sa do Ihoňa. Ďakujeme, prídete na kruze. Ďakujeme si nás bolo svoj opäť dohromady, tak přijďte. Ďakujeme, držíme palce, aby vás nerozhodli. Poprosím Andreja Zelenského. Andrej, si tu niekde? Andrej, poď ku mne. Poprosím ťa, poď ku mne. Ty si utieraš ústa, ty už ja viem. Už ti svieti niečo z toho bodu, alebo nie? Povedz, ako to vnímaš tento súboj? Bolo to dramatické, ale bolo to krásne? Dramaticky krásne a najdôležitejšie bude naše predpokladové. A každý z trénerov, ja si myslím, že spokojný so svojou zdravosťou. Takže ešte raz zatlieskajme TTC Nový Hanze, ale OSK! Vážené dámy a páni, zápas je skončený v tejto chvíli, ale rád pozval v sobotu do tejto haly na zápas Extraligy, kde nastúpia dievčatá OSK Bielce proti Topolčanom.